Vážení hostia, s radosťou vás vítam na dnešnej besede so skvelou spisovateľkou Kristou Bendovou. Sme tu, aby sme spolu objavili tajomstvá jej tvorivého sveta a počúvali, ako nás jej slová môžu inšpirovať a pohnúť. Krista Bendová nám otvorí okno do svojho literárneho vesmíru a myslím si, že táto beseda bude nielen pútavá, ale aj nesmierne inšpiratívna. Prosím, privítajme Kristu s otvoreným srdcom a vychutnajme si dnešné literárne hody. Krista, nech sa páči, máte slovo. Super príhovor, akurát, že Krista Bendová zomrela v roku 1988. Na budúce si môžeš vybrať radšej niekoho živého, ale aj tak to máš za jedno. Takže príhovor ste zvládli, ale pripomínam vám, že v piatok máte vidieť prvú strofu z ľúbostnej básne Marina. Už teraz sa teším na vaše výkony. Máte posledné 2 dni na učenie. Ja som ešte nezačal, nejako som nestihol. Dúfam, že to dám do piatka. Joj, piatok, dovtedy ešte fúra času. Mami, môžem ísť von? Nemáš žiadne úlohy? Nie. Určite, na nič si nezabudol? Nezabudol. Aj keby som na to nezabudol, tak radšej na to zabudnem. A môžem teda už ísť von? Tak keď si naučený, môžeš. Felix, už si sa naučil tú Marinu, tú najdlhšiu ľubostnú báseň na svete? Ja v tvojom veku som ju vedel skoro celú. Ešte nie, my sa máme naučiť iba jednu strofu, ale o chvíľu sa k tomu dostanem. Ešte si dorobím projekt na pondelok. Aha, vonku behá Šimo so sánkami. Ten sa rýchlo naučil tú Marinu. A ja sa chcem ísť sánkovať. Keď to zvládol on tak rýchlo, ja to dám večer za pol hodinu. Idem za ním, potom sa to doučím. Šimo, čakaj, idem tiež. Ja sladké túžby po kráse, spievam peknotou nadšený. Prečo som si to odkladal na poslednú chvíľu, ja hlupák šalený. Však sa mi už oči nad tým zatvárajú, ale nemôžem zaspať. Ja to musím dať. Ja sladké túžby, sníčky mám. Tak čo, vieš Marínu? Nie, som chcel, ale nestihol som. A ty vieš? Kdeže? Ale ja mám dnes šťastný deň. Mňa dnes určite nevyťahne pred tabuľu. Ja som bol minule. Tak kto chce ísť zarecitovať Marínu? Nehláste sa toľký. Tak počímol si opraviť tú poslednú štvorku. Ja? To nie je dobrý nápad. Ja tu ani nie som. No len pekne poď a nevymýšľaj. Andrej Sládkovič. Marika. Háda Marina, nie? Marike recituj básne po škole. Andrej Sládkovič. Marina. Ja sladké túžby po kráse. Jaslané túžky po masle. Tak si sadni so svojimi slanými tuškami. Opravil si tú štvorku na 5. Ahoj, stretol si sa už niekedy s pojmom prokrastinácia? Ak áno, tak kde? Áno, v detskej rozprávke. Áno, priamo na tomto kružku. No, dačo mi to hovorí, ale neviem, čo to je. Nie, nestretla. Čo by si poradil kamošovi, ktorému sa nechcú robiť domáce? Nech si ich robí a... Aby ich nerobil. Že by mal byť zodpovednejší, aby si ich mal začať robiť. Nič, nechala by som ho nech si robiť, čo chce. Poznáš rozdiel medzi prokrastináciou a lenivosťou? Nie. Nie. Koľko dní pred termínom si robíš projekt?
Asi 10. Posledný večer. No, asi tak týždeň. 3 dní. Ako dlho si robíš domáce úlohy? Celkom krátko. Čo? Ako dlho si robíš domáce úlohy? Hodinu. Krátko, tak hodinu. Nikdy ich nerobím. Predstav si, dnes máš veľký test biológie a ty ešte nič nevieš. Čo urobíš? No, začnem sa učiť. Začnem sa učiť. Opíšem. Začnem sa učiť. Zapisuješ si niekedy aktivity do kalendára? Ne, nikdy. Nie. Niekedy áno. Niekedy. Ako často si robíš úlohy v škole? Iba málokrát, keď fakt zabudnem. Vždy. Asi len raz. Za čas? Keď na nich zabudnem, tak vtedy si ich robím v škole. Žiaci, všimli ste si rozdiel medzi Felixom a Šimom? Felix si jeho povinnosti odkladal na neskôr, pričom Šimo sa hneď vzdal. Felix bol prokrastinátor, ale Šimo bol lenivec. Máte taký istý problém ako Felix? Ak áno, tak už sa nemusíte báť skúšaní a písomiek, lebo my vám pomôžeme. Prokrastinácia je veľmi bežná vec, či už medzi študentmi alebo dospelými, ale aj tak by sme ju nemali brať na ľahkú váhu. Počas toho, čo prokrastinujeme, sme vo veľkom strese, aj keď to nemusíme cítiť. Pri prokrastinácii si veci odkladáme na neskôr, čo nás neskôr bude mrzieť. No lenivec úlohu neurobí a potom ho to dokonca ani netrápi. Ak ste sa v našich chlapcoch trocha videli a bojíte sa, že skončíte ako oni, nebojte sa. Stále môžete tieto problémy prekonať. Na internete nájdete veľa rád, ale my sme špeciálne pre vás vybrali tie najefektívnejšie. Pri prokrastinácii nám môže pomôcť stanoviť si reálne ciele. Napríklad, keď viem, že mi spravenie projektu potrvá viac ako 1 deň, tak ho nerobím na poslednú chvíľu. Veľmi dôležité je rozdeliť si prácu na menšie časti. S pomocou plánu či harmonogramu si vieme veľmi dobre rozdeliť čas a úlohy tak, aby sme mali voľný čas a taktiež čas na učenie. A najdôležitejšie je vytváranie rutín. Rutina, čiže zvyk, nám pomôže prestať prokrastinovať a robiť veci po poriadku. Ak chceme, môžeme si stanoviť odmenu, či už nejakú sladkosť alebo 5-minútovú prestávku. S prekonaním prokrastinácie nám môžu pomôcť aj ľudia okolo nás. Stačí napríklad povedať rodičom, aby vám vzali mobil či tablet a nevrátili vám ho, pokiaľ sa nenaučíte. Malým problémom a rozptýlením by bolo, keby ste mali v izbe niečo veľké, s čím sa pohnúť nedá, napríklad telka alebo počítač, preto je veľmi dôležité vybrať si prostredie na učenie bez rozptýlení. Naše učenie by nám nemalo trvať dlho, preto je veľmi dôležité, aby sme si svoj študijný čas nepredĺžili. Najlepšie je sa učiť od 2. do 4. poobedia, lebo práve vtedy máme najväčšiu pozornosť. Dúfam, že vám moje rady aspoň trochu pomohli. Teším sa na vás na budúce.